Čaute, motorajdiaci. Ja sa prechádzam teraz po tejto nádhernej slovenskej lúke a budem vám rozprávať o nejakej motorke. Ako ste sa isto dovtipli, neprišiel som sem pešo, takže tá motorka má nejakú tú schopnosť jazdy aj v nejakom tom teréne. Budem vám rozprávať o motorke, ktorá je z Talianska, a keď pridám k tomu desmodromický rozvod použitý v motore, tak už určite budete vedieť, o ktorej značke hovorím. Ja tú motorku už mám tuto za sebou a veľmi rád vám ju ukážem. Tu ju máme. Budem hovoriť o veľkej multistráde a tento raz v prevedení 1260 Enduro. Tie štandardné multistrády už mali predchádzajúci rok nový motor 1260 kubíkový. Enduro ostalo v 1200. No a novinka pre rok 2019 je, že Enduro dostalo tento nový motor a ďalšie vylepšenia. Navyše sme ju dostali, ako si môžete všimnúť, obutu v trošku terennejších pneumatikách Pirelli Scorpion Rally STR. Takže sme si mohli dovoliť v rámci možnosti trošku poblbnúť aj v teréne. Tak tu máme, priateľia, talianska značka Ducati a multistráda. Multistráda je dneska už pojmom, to asi netreba predstavovať. Multistráda je vlastne motorka, ktorá zvláda viacero ciest, multistráda z taliančiny. Boli to od začiatku vlastne cestovné endura, ktoré boli viacej orientované na cestu, 17-palcové kolesa a vysokošportový podvozok. Až verzia enduro priniesla taliansky pohľad na to, ako by oni postavili viacej adventure motorku, viacej motorku, ktorá je viac uspôsobená na cestovanie a ktorá zvládne aj nejaké tie cesty mimo asfaltu. To, čo u Ducati je úplne bežné, a čo je úplne, že to, čo najviac ľudí berie, je tento taliansky nádherný, dovolím si povedať úplne, že brutálny dizajn. Pre multistrádu tá prvá verzia, ešte 1100, nebola zrovna úplne, že najkrajšia a mala taký rozporuplný dizajn, ale od tej 1200 prišiel tento mohutný, mačo, svalnatý lúk s týmto zobákom, v ktorom je to nasávanie, tu na vnútri je olejový chladič, tieto štíhle športové svetla a všetko postavené okolo veľkého L-kového dvojvalca. To je teda popis multistrády ako takej. Štandardne tie motorky majú 17-palcové kolesa z ľahkých zliatín. Zadu to má 190 pneumatiku, predu normálne 120, čiže má to obutie ako superbike. Je to veľké, je to pohodlné, je to aj pre dvoch a je to silné, má to 160 koní. To je bežný popis multistrády. My sa však pozeráme na tú verziu enduro a ja vám teraz poviem všetko to, čo tu je. Tak ako býva zvykom pri týchto talianskych značkách, je tu množstvo pekných detailov, na ktoré je radosť sa pozerať a postupne si to ukážeme. Takže základné rozdiely, samozrejme kolesa, máme tu vypletané kolesa s týmto vonkajším vypletom, takže sú bezdušové, a rozmery. Vpredu je 19 na miesto 17 v S-ku, vzadu je 17, ale tá pneumatika má šírku 170, hej? Takže viacej endurácké alebo teda adventure rozmery. Sú tu iné brzdy a 320 mm kotúče. Samozrejme musíme pokračovať podvozkom. Aj verzia enduro má plne elektronický podvozok od Saxu. Zdvihy sú však 185 mm, takže máme tu aj trochu vyššie zdvihy a plne elektronický podvozok. Čo sa týka motora, Testar Stretta DVT, najnovší motor, 1260 kubíkov, máme 158 koní a 128 Nm, takže mega parametre. Ten je vlastne rovnaký ako aj pri štandardnej verzii. Čo však nie je rovnaké, je tento kryt spodku motora, ktorý enduro má. Je pevný, robustný, vyzerá byť z pomerne hrubého hliníka, aj keď s veľkými otvormi. Enduro je v tomto ponímaní talianskom považované aj za viacej turistickú verziu, takže okrem tých podvozkových zmien dostáva táto motorka 30 litrovú nádrž. Vlastne je to o 10 litrov viac, keď si všimnete túto časť na boku, tu je sústredených tých 5 litrov navyše a aj na druhej strane. Je tá motorka iba o málo širšia od tej štandardnej a ten náraz tej šírky je tu. Znižovalo sa aj tým palivom to ťažisko. Čo je pekne spravené, je, že tu dole je takisto centralizácia hmotnosti výrazná. Tu je veľký katalizátor a všetka tá ťažká časť, čo sa týka výfuku. A je tu úplne štihlá, tenučka vzadu koncovka, ktorá vyzerá pekne. Navyše pri montáži bočných kufrov nezabera nejako veľa priestoru.
Máme tu ďalej ďalšie detaily. Toto je hliníkový plech, ktorý slúži ako ochrana tej nádrže alebo toho boku. Dizajnovo veľmi pekné, pre prípad nejakých pádov si myslím, že by bolo lepšie mať nejaký samozrejme padací rám. Stupačky, pozrite sa na to. Guma sa takto jednoducho a takto rýchlo vyberá a máme tu fakt rozmerné, široké, veľké zubaté stupačky. To sa mi fakt páči. Ďalší detail je táto vec na brzde. Dá sa otočiť a zmeníte si výšku. Teraz som pridvihol, viac do terénu, viac na čižmy, viac na jazdu stupačiek. Rýchlo to otočíte a máte nižší vlastne ten pedál. Niečo jednoduchá záležitosť, ale veľmi, veľmi praktická. Rovnako stupačky spolu jazdca s vyberateľnou gumou. Tiež zaujímavé, stupačky ináč pekne tu na schované. Vo výbave verzie Enduro sa nachádza aj hlavný stojan, ktorý inak v bežnej verzii treba dokupovať. Multistrada je synonymom premiovosti. Je to motorka, ktorá má veľmi bohatú tú základnú výbavu a nájdeme v nej tie aktuálne najmodernejšie technológie. Ja vám ich teraz spomeniem a zároveň vám Multistradu aj naštartujem. Mám aktuálne úplne plnú nádrž, takže všetkých tých 30 litrov je tu. Mohli ste vidieť, že pomerne ťažšie sa tá motorka dvíha zo stojanu. Predsa len plne natankovaná s týmito 30 litrami má 254 kg, takže cez 250 kg. Je to kus riadnej motorky, rovnako ten dojem z nej vďaka tejto šírke v týchto miestach je taký veľkej a mohutnej motorky. Poďme ale k tej elektronike. Samozrejme pri Ducati nepotrebujeme dnes už kľúč, máme bezkľúčové zapaľovanie, takýto malý kľúč. Na to, aby som sa dostal do nádrže, však ten kľúčik stále potrebujem a budem ho potrebovať prípadne k nejakým tým kufrom, ale na ovládanie motorky nie. Ducati má vcelku dobre vymyslený aj ten systém, keď sa toto pokazí alebo vybije tento transponder. Stačí kľúč pripojiť tu na prístrojovku, je tu na to signál a dá sa vlastne odomknúť aj týmto spôsobom a navyše je tu tretia možnosť ovládať to spoza takej krytky tlačítkom a potom Ducati odomknúť pomocou PIN kódu, ktorý si nastavíte. Inak kľúč štandardne nepotrebujem vôbec, jedným tlačítkom na riaditkách si ju zapnem. Nechýba plne farebný TFT displej s množstvom informácií. V sérii na tejto motorke dnes vlastne už všetka možná elektronika. ABS-ko je povinné, samozrejme tu je plne náklonové a má všetky možné režimy, vrátane offroadového a samozrejme vypínateľná. Je tu trakčná kontrola. Je tu v sérii quickshifter obojsmerný, plne nastaviteľná samozrejme trakčná kontrola. Je tu ten elektronický dynamický podvozok, ktorý som hovoril, ktorý funguje vpredu, vzadu, nastavenie predpätia. Je tu Ducati Wheelie Control, čiže systém, ktorý ovláda, ako sa dvíha predné koleso. Tiež je plne nastaviteľný. Ďalej tu máme tempomat. Má to prípravu na vyhrievané rukovete a na svetlá. Svetlá dohmly pridávne, takže tie tlačítka sú tu, keď si to pripojíte, stačí to tam pripojiť. No a samozrejme, na čo sme sa pozerali, plne ledkové osvetlenie. Podsvietené sú inak aj ovládače, čo je taká zaujímavá drobnosť. Môžeme si ju teraz naštartovať aj tento motor. Takto znie mohutný dvojválec Ducati s Desmo rozvodom. Zvuk pochádza z tejto malej, štihlej koncovky. Keď som spomínal tie rozdiely medzi Endurom a štandardnou verziou, zabudol som spomenúť ešte aj to, že Enduro má robustnejšiu kivku obojstrannú, teda po oboch stranách nemá tu jednoramennú kývku. Systém v menu je veľmi jednoduchý, ovláda sa iba na ľavej rukoveti. Každý z jazdných režimov si jazdec môže nastaviť podľa seba, čo je super. A tie nastavenia zostávajú odpamätané. Takže napríklad ja v Endure, ak som si dal úplne najnižšiu trakčnú kontrolu, takmer vypnutú, tak keď si prepnem to Enduro, tak mi to tam zostane zastavené. Napríklad v Endure mám offroadové ABS-ko zapnuté a všetko sa to veľmi jednoducho nastavuje. Sú tu také pekné piktogramy v menu, kde je jasne ukázané, čo meníš a
ako to bude vyzerať a čo to bude robiť. Napríklad, keď teraz prídem do nastavenia ABS, tak ABS má číselne 3 označenia, teda vypnuté, 1, 2, 3. Režim 1 pekne na piktogramme vidím, že funguje ABS. Iba na prednom kolese je to určené do terénu a je to určené na výkon. Keď si dám dvojku, tak je to cestné ABS s určením na výkon a je náklonové. A trojka je rovnako na cestu, náklonové, ale je maximálne bezpečné. Čo sa týka odpruženia, jedna vec je záťaž, ktorú si nastavíte. Jeden jazdec, dva jazdci, jeden jazdec s batožinou, dva jazdci s batožinou. To už je klasika, to sa nastavuje pred päťou tlmiča, to keď zmeníte, tak počujete ten motor, ako to mení a celá motorka sa dvíha. Čo sa týka nastavenia podvozku ako takého, čiže tlmenia, vlastne v každom z tých režimov si môžete dať nastavenie predku a zadku a máte tu takú možnosť, že softest, akože najmäkšie, softer, medium, harder a hardest. Takže 5 rôznych nastavení, či už predku alebo zadku. A to si vlastne prednastavíte do tých vlastných režimov. Tie režimy sa potom veľmi rýchlo dajú prepínať dlhým tlačením tohto tlačítka Mode. A vlastne sú 4 enduro, urban, teda do mesta, povedzme touring, na turistiku a športový. Musím povedať, že tá zmena napríklad v tom podvozku, keď si dáte tvrdý podvozok, tak fakt cítite každú nerovnosť, není to veľmi komfortné, ale je to veľmi športový podvozok. Naopak, do toho režimu urban som si nastavil aj tú najslabšiu mapu, aj najmenšiu reakciu, lebo nastavujete si aj mapu výkonovú a nastavujete si aj reakciu na otočenie plynovej rukovete. To všetko sa nastavuje v power. Čo sa týka nejakej tej ochrany pred vetrom, veľmi jednoduché riešenie, tu má Ducati takáto aretačná páčka, hocikedy za jazdy, hoci ktorou rukou, žiadne točitka, neviem čo, nič komplikované, odtlačíte od seba a dvihnete. Hej. V plexi aj v dolnej polohe je podľa mňa fajn, vysoko, dobre tvarované, funguje, na nejakú dlhšiu diaľničnú cestu som si ho dvihol, ale väčšinou som si ho spustil v teréne. Je pomerne blízko, mal som tak, že keď som stál v stupačkách, tak som sa s prilbou pohyboval blízko toho plexi. Turista ocení ďalej aj tempomat, už klasické štandardné nastavenia. Turista ocení aj hlavný stojan, ktorý som spomínal, že enduro má. Čo sa týka sedadla, sedadlo má jednu jedinú výšku, myslím, že je to 860 mm, tamto do titulku, dúfam, že som si dobre zapamätal toto číslo. Celkovo nie je to sedadlo nejaké vysoké, nie je tá motorka na mňa špeciálne vysoká. Je kopa vyšších motoriek, takže toto si myslím, že zvládli veľmi, veľmi dobre. Tu není nastaviteľná výška, ak niekto potrebuje nižšie alebo vyššie, rieši sa to už výmenou sedla. Čo sa týka jazdy v stupačkách, je to veľká, ťažká motorka. Primeranie k tomu, aké má pneumatiky, primeranie k tomu, aké má kolesa, že to je na tej 19-ke a tak, tak si dovolím povedať, že to jazdí veľmi podobne, ako to zvláda aj konkurencia. Ten názov enduro v tomto prípade mi viac evokuje niečo, že je to multistráda, ktorá dokáže ísť do terénu, ale nepredstavujem si pod tým nejaké skutočné ťažké jazdenie v endure. Je to skôr teda taký adventure bike. Svedčí o tom aj to, že do neho dali teda tú veľkú 30 litrovú nádrž. Ja predsa, ak by som chcel jazdiť enduro s veľkou motorkou, tak skôr pôjdem do menšej nádrže, alebo si vystačím so štandardnou. Toto je teda veľký adventure bike, pod tým označením si treba predstaviť to. S 19-tkou, 17-tkou, s vypletanými kolami a s touto nádržou je stavaný na to, aby jazdil diaľnice, dlhé presuny hocikam, kľudne na ten Balkán, kľudne aj mimo Európu. A tam nejaké šotoliny, spevnené cesty, cesty, po ktorých prejdú autá, samozrejme zvládne aj blato a tak ďalej podľa toho, čo si trúfne jeho jazdec, ale je to veľká, ťažká motorka. Pomerne dobre sa stojí v stupačkách, ale treba povedať, že tu na tejto časti je dosť akože široká. Tu, kde som ju stlačil kolenami, dá sa to, je taká užšia, štihlejšia. Snažili sa to čo najviac zúžiť, za čo palec hore. Čo sa týka toho pohodlia, to sedlo, ten jazdec tam sedí skôr ako v turistickej motorke, takže posed je taký luxusný, taký v motorke. Čo sa týka postoju, ako som spomínal, tie riaditká sú v dobrej polohe a celkovo ten trojuholník je fajn na to, aby sa s motorkou dalo pracovať. Ten postoj je taký dobrý,
na to enduro, ktoré na tomto budete vykonávať. Aj v zmysle toho podvozku a tých zdvihov. Chvíľku som sa s tým hral, kým som si našiel takéto dobré nastavenie do toho endura. Podvozok trochu pomekčiť, tú palivovú mapu endurácku a hlavne som sa hral s trakčnou kontrolou, ako to býva. Tá trakčná kontrola furt príliš do toho zabrdá, takže najlepšie sa v teréne zajazdíš s vypnutou trakčnou kontrolou. A to ABS-ko offroadové, to fungovalo veľmi dobre. Čo sa týka nejakej batožiny, je tu príprava na nosiče, originál Ducati, takže dá sa to tu nahodiť. Je tu mohutný držiak, čiže predpokladám, že na ňo existuje aj držiak na horný kufor, takže Multistrada nebude mať problém sa vybaviť aj kuframi. Ako u Ducati je zvykom, má aj také tie balíky výbav, jeden z nich je aj touringový, takže tam tieto veci sú. Pod sedadlom je zasúvka USB-čko na nejaké nabíjanie niečoho. Tu na je vpredu tiež 12-voltová zasúvka toho malého rozmeru. Ak si niekto kúpi tankvak, tak má rovno konektivitu a môže si pripojiť a potom v tankvaku nabíjať to, čo potrebuje. Čo sa týka zážitku z jazdy, tak Ducati Multistrada, to je stelesnenie zábavy na dvoch kolesách. Všetko sa to odvíja z tohto motora. Jednoducho L-kový, dvojválec, točivý, športový, neuveriteľný, parádny, zábavný. 160, 158 koní, proste paráda, 130, takmer 128 Nm. Takže vynikajúce samozrejme údaje. Ja zvyknem hovoriť, že nejako tie palivové mapy a tak ďalej nepoužívam, že ich nepovažujem za také potrebné. Teraz však poviem, že v tom režime Urban, v tom mestskom režime, keď je nastavený aj tá ľahká odozva na plyn, tak je tá motorka neuveriteľne jemná, krotká, povedal by som až slabá, ale samozrejme tam nechýba ten výkon, tam je ten výkon nejako znížený, možno na 100 koní, ale veľmi dobre sa ovláda, keď sa človek prediera tou mestskou džunglou a proste nepotrebuje takú agresívnu motorku a taký jej prejav. V tom presný opak sa deje potom v tom športovom režime. Tam akože je veľmi ostrá, veľmi rýchla reakcia na plyn a motorka neskutočne sa derie dopredu. Na mne tento rozmer kolies absolútne neprekáža. Samozrejme tie gumy sú také pol cesta, pol terén. Hneď som sa na nich veľmi dobre povozil aj na ceste. Ja dávno tvrdím, že nepotrebujem 17-ky, pretože na tomto som schopný veľmi dobre si zajazdiť. Ten 19-17 rozmer je ideálny a dajú sa na ňo dneska kúpiť úplne skvelé cestné gumy. Tieto rally STR sú také pol na pol. Veľmi dobre sa mi na nich jazdilo, ale keď na ceste chytíte nejaký ten spoj tých dvoch asfaltov alebo takú tú smolovú túto, tak tam vedia trošku predsa len podklznúť, ale tak nakoniec je dneska horúco a toto robí problém mnohým gumám. Napriek tomu to je zábavná jazda, jak na silnom, veľkom superbajku. V tomto tá Ducati vždycky vynikala. Keď som spomínal tú slabšiu mapu, tá bola rovnako dobrá aj do toho terénu. Nie preto, že by v teréne jednoducho do terénu človek tých 160 koní jednoducho nepotrebuje. Takže môžete si všimnúť, v tejto časti mám veľmi dobrý kontakt s motorkou, čo sa týka kolien a je pomerne úzka, nie je to zrovna tá najštihlejšia motorka, akú som kedy samozrejme v teréne mal, ale vzhľadom na jej zameranie a vzhľadom na to, že má tú veľkú nádrž, je to naozaj dosť dobre. Keď sa mierne prikrčím, veľmi dobre sa mi s tou motorkou manipulovalo a prenášalo to ťažisko a ovládala sa. Takže v tom teréne skôr tá nižšia mapa, v tom offroad, v tom endurovom režime a lepšie sa dávkovala, hlavne keď tá trakcia je nižšia, keď je tam nejaká šotolina, prípadne nejaké blato, tak je lepšie, samozrejme, trakčná kontrola najlepšie vypnutá pre mňa, tak tam sa mi lepšie jazdilo s tou offroadovou mapou. V teréne mi trošku prekázalo toto plexi, že naozaj som bol častokrát príliš blízko pri ňom a keď som sa uhýbal nejakému konáru alebo robil niečo obchádzal a tak ďalej, tak som raz si čukol aj prilbou do neho. Takže toto tu je skôr také turistické nastavenie pre enduro. Nie nadarmo sa niekedy robí aj taký nižší štítok. Toľko teda Multistrada 1200 enduro. Nie je to zrovna najlacnejší kúsok. Samozrejme konkurencia na tom nie je o nič lepšie. Tie motorky v tomto prémiovom segmente dneska stoja, koľko stoja.
Tu na v tomto balení máte úplne všetko, čo si viete predstaviť. Máte k tomu veľkú nádrž, čo znamená dojazd až ku 400 km. Samozrejme, všetko závisí od toho, ako budete jazdiť. Plné ledkové svietenie, náklonové, bezpečnostné systémy, ABS-ka, trakčné kontroly, wheelie kontroly. Všetko to tu už je, nič netreba dokupovať a doplácať. Je tu aj ten štandardný stojan, je tu kopa detailov a tá motorka je ako tak pripravená do toho terénu na to, aby zvládla podľa mňa úplne ideálne ten terén, ktorý si jej majiteľia sú ochotní s tým skúsiť. Nikto s tým nebude jazdiť rally, nikto s tým nebude skúšať nejaké veľké offroady, ale na to, na čo je stavaná, si myslím, že je postavená veľmi dobre. A ten typ terénu, ktorý si dáte možno aj vo dvojici na dovolenke, tak zvládne úplne s prehľadom, takisto ako široká plejada jeho konkurentov. A zdá jediný konkurent, tá R-ková KTM trošku vytrča, ale všetci ostatní v tejto kubatúre 1200 plus majú plus minus rovnaké tie schopnosti v teréne a ani sa na väčšie offroady nehrajú a tak je to asi aj dobre. A veľmi podobne to teda spravila aj Ducati. Odo mňa je to zatiaľ všetko a vidíme sa pri ďalších testoch a videách a samozrejme na Motorajde nájdete plnohodnotný test aj v písanej podobe vo forme textu a fotiek. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne a vidíme sa v iný krásny deň. Čauko.